Je naša hostka kolegyňa pod 30? Nie. Ty bláho. Ale Zdenka sa nepýtala na kila. Nie. Si zle si to pochopil. Dobre, účinkuje aktuálne v niektorom seriáli slovenskom. Áno, poďte to zužovať. Aj takom, ktorý sa objavuje na jojkárskych obrazovkách. Áno, áno. Čo teraz beží? Beží nemocnica, beží hranica, beží prokurátorka. Je to seriál z nemocničného prostredia? Áno. Takže je to nemocnica, teda je účinkuje nemocnica? V nemocnici. Mhm. A keď si sa pýtal, či ste hrali spolu, tak hrala v tom istom, ale nestretli ste sa. Aha, paneláku, áno? Áno. Hrala predtým aj v iných projektoch lekárskych? Áno, jasné. A nie len v seriáloch. Pomôžte mi, prosím, prosím. Ja som teraz v tej istej situácii, Ja neviem, kto všetko hrá v Nitrianskom divadle, naozaj neviem. Prvé mená. Hrá doktorku v nemocnici? Hrá tam nie doktorku. Nechodí taká, že... Skôr je tam taká manažerka. Takže je to Nitra. A žena z Nitry, žena z Nitry, herečka slávna, z nemocnice. Aj v paneláku a, bola. Aj v paneláku, pozná sa s Mišom. Marošové číslo nemá, to vieme. Zatiaľ. Pýtaj sa, či jej manžel je motorkársky pretekár. Kristýna Turianová. Kristýnka Turianová. Čiže pýtaj sa, či to nie je Kristýnka. Ale je krásna. No tak ste krásna? Ale ako ste sa rozbehli, chlapci, zrazu no, chytili vietor? No, spýtaj sa jej. No a to jasné, čo už vie. Spýtaj sa jej na toho muža. Je, áno, je. A že mám veľmi pekný úsmev. Napriek tomu, že on sa tak málo usmieva, ale ona má nádherný úsmev. Ona pôsobí veľmi prísne. Fotiť tak reklamu prísne, na no. Dentálnu hygienu. A či ste, Marian, toto všetko sa pýtaj, ale takto, ako to Michal povedal. Áno, či máte krásne, nádherné. Áno, sme sa stretli pri takých nejakých drobných prácach, nejakých takých dubbing, čosi, no, niečo. Je pán manžel motoristický je jazdec? Je pán manžel, no, to je jasný. To je Kristýnka Turianová. Dámy a páni, Kristýna Turianová. O, jaký hrdinovia zrazu Kristýna. To by bola hanba. Yes. Ale ju by ste neuhádli. Ja som si myslel, že si tu už bola. Podľa mňa si tu už nebola, si vynkupnite. Nebola ešte. Nie. A kde si bola doteraz? Ja Kristýna Turianová je tu prvýkrát. Kristýnka, môžeme si mi týkať, lebo my tiež sme nemali veľa príležitostí sa osobne stretli. Týkame si, určite si týkame. Nie, ja som Joško. Dobre, Kristýna. Joško. V tej nemocnici. Počkaj. Čo ano, je? Ja si jej potýkať. Ide sa ona. Dobre. Tak ako to. Pochybuješ o tom. Wow. Michal. Tak čauko. Ahoj, tak Miše, čau. Čau. Máte voľno teraz ako. Perfektne. My v tom paneláku sme sa míňali, takže som v podstate neklamala. No. Ano. Predstavení, do ktorého ty si komponoval hudbu, ano. Nehrala dušičku, ale... Diabla. Prečo? Tak, my sme tam boli trojka, Zuzka Kanoc, Jurko Loj a tak, ja. Áno. Tak. A všetci ste diablovali? Diablovali, no. Ja som toto predstavenie, priznám sa, nevidel. My tak sme odprevádzali tie duše hriešne do dobre? Akvária. To je ešte v pohode. Dobre, krásna hudba bola. Z akváriu sa dá v pohode dostať. Nemocnica, to je to, čo ma zaujíma, lebo jedna z vecí, ktoré ma zaujíma. No, poďme na to. Ako sa ti to hrá? Dobre, super, je to opäť taká negatívna postava na mojom repertoári, ale teším sa z toho, je to taká potvorka, takže super. Prečo teba takto obsadzujú? Neviem, asi sa málo smejem. Ako sa hrá negatívna postava tak optimistickej žene? Negatívne postavy sa hrajú úplne hrajú perfektne, super, áno, lebo tam je viacej tých polôk. Samozrejme, tí scenaristi nepíšu to tak plocho, ale snažia sa také farby, čiže ja tam mám aj drámu, aj vtip. Mňa napríklad zhulili tam moji kolegovia, ako teda nie osobne, ale myslím tú postavu. Nemusíš takže to vysvetľovať, my viem. Hrať, čiže boli tam aj veľmi komické také výzvy pre mňa, lebo to som ešte nehrala napríklad. Vy ste teraz ako rodina, že známa dvojica, čo? Ďakujem môjmu mužovi. Nie, ale motoristickí novinári, športovci, tí, ktorí sa ho vnímali už dávno. Ale teraz ten úspech dosiahol, že naozaj ohromný. Že tretie miesto v svetovom pohári. Dá sa povedať, že je tretí najlepší plochodrážnik na svete. Áno, je to tak. No. A teraz... Je to tak. No, a to je, že úžasné. Že aj keď tu nie je, ja... A
mňa tak zaujíma, že nebojí sa aňa? A všetci sa ma to pýtajú. No, lebo ja keď všetci som ho videl... Všetci sa ma toto pýtajú. Ty, ale veď už... to je celkom logické, lebo ja keď som ho videl, lebo ja som to pozeral, tak to nie je úplne bezpečný šport. Nie, je to jeden z najnebezpečnejších športov. Je to pre silných chlapcov. Mm-hmm, tie motorky nemajú brzdu. No, viem. No, tak niektorí ľudia nevedia, tak informujem. Že či ho ty potom nemusíš doma brzdiť. Vieš, že či ty nie si tá, že hamuj, chlapče. Ty si chcel pať brzda, maj... Vlado? Nie, ja, ale vieš, ako to myslím, že či ho nebrzdí. Je, ako, nie. Máš dve deti. Nie, pohodičke. Takže pyšný jeden na druhého. A krásne takto, ano. Veselo si žijete. Si žijeme, áno. Ďakujem vám pekne, že ďakujeme, si prišla. Ja. Kristina Turianová je náš tajný host. Ďakujem. A teda, aby som doplnil, ak budete počuť meno Martin Vaculík, tak sa bavíme o tvojom manželovi. Áno. O špičkovom pokoldrážníkovi. A samozrejme vám veľmi pekne ďakujeme za priazem inkognite a budeme sa tešiť aj o týždeň. Maroš púšťal Šarkana a hovoril mi, tak ja som púšťal toho Šarkana, zima bola, vietor fúkal, všetko. Skoro som tam zdochol, teraz som tie deti obliekol do nejakých overalov. Išiel som s nimi, svokrata s porúchaným klbom, tam poskakovala potok a deti stali, že táto, poďme domov. To je pravda, my so svokrou sme si zahrali pekne, no a deti pozerali iba. Zuzka tu bola podľa mňa. Aha. Však tu bola Zuzka Kanoc. Pamätám si. Bola, poďme. Bola? Práve som ozval hlad. Hlad z režie. Hlad.